Tak Sevastok. Zase dneska sa podaril tento šupík, je taký bojovný. A zabral na ten Kill Bill. No a ten ide teraz vlastne, v podstate dneska to už je druhý záber, ten prvý bol menší, pomotávny udice, tak som nenatáčal. Ale tento tiež nie je až taký veľký a už rozmýšľam ako selektovať, hej, že na druhej udici mám také menšie peletky, lafterky. Tuto bola 24, je že 20 tu Kill Bill a proste neviem, nejaká 80 alebo koľkatka. Takže zábery sú rýchle, ale veľká ryba zatiaľ neprišla. Tak uvidíme, že ideme chytať ďalej, že či niečo nebude.